Nech sa páči. Áno, ďakujeme krásne. Ja som dosť nedoslychavá, ja neviem, či si povedal, odkiaľ sme, kto sme, ale tak ja nás teda predstavím. Ináč som veľmi šťastná, že tu môžeme byť aj v takejto, povedzme, že intimnej atmosfére. Je to úplne skvelé. Zažila som tu už niekoľko highlightov. Štefan Sarvaš bol určite prvý. Potom Michal Višenský, neviem, teraz ho tu nevidím, ale chcela by som mu odkázať, že v tom roku 2000 som ja mala 15 rokov a cítim tu svoj historický moment, lebo som mala ten počítač s pripojením na internet a bolo to neskutočné, tak cítim sa teraz tak výnimočná súčasťou histórie. No a ďalší highlight, že v dobe moderných a krásnych high-tech technológií je toto najlepšia buzdorná vec na svete, takže poponáhľame sa, aby sme to všetko stihli. Moje meno je Lenka Jesenáková, som strategy lead agentúry Zenit a Paťo Sabo je náš digital director a my vám porozprávame niečo o tom, prečo je v mediálnom plánovaní dôležitá pozornosť. O pozornosti ste tu už dneska počuli a my tak trošku ako keby to rozvinieme a ukážeme to nie ako nejakú jednotku, ktorá stojí samostatne, ale je súčasťou nejakého väčšieho celku. Prečo teda potrebujeme viacej attention? Jeden z tých najzákladnejších zistení, čo sa attention týka z posledných období, je fakt, že vyššia úroveň pozornosti vedie k lepším výsledkom predají. Ja by som vás teraz chcela poprosiť, že vám dám 5 sekúnd ticha, vyrušujúceho. A skúste si tú vetu prečítať niekoľkokrát v hlave a skúste sa tak akože nad ňou zamyslieť, tak počítam si v hlave tých 5 sekúnd. A možno napadlo aj vás niečo také, že veď vlastne to je strašne obvious, že veď jasné, áno, viacej pozornosti venujem nejakej reklame, tak viacej si zapamätám, niekde sa to v tej hlave objaví, keď sa potom objaví aj tá nákupná príležitosť a možno aj tá konverzia sa zlepší. Veci sa ale majú tak, že ono to nie vždycky také obvious bolo a niekto sa musel na tom strašne namakať, aby to dokázal. O tom človeku si povieme neskôr. Ja u nás v agentúre pracujem už 12 rokov a spolu s mojím kolegom Marekom Bencom sme taká interná, externá pamäť agentúry, že veľa si toho pamätáme. A čo sa týka attention, tak si pamätám také obdobie asi cca 10 rokov dozadu, keď veľký rozmach tu mali práve tie online reklama, online portály, Google a Meta a všetko to tu tak akože nejak rástlo a potrebovali nejakým spôsobom tak bojovať s tou lineárnou televíziou, že vlastne aké je to zlé médium a podobne. Niekto prišiel so skvelým nápadom porovnávať ekvivalentné grpy. Hej, že v podstate, zoberte, veď pozrite sa, tu nám 1000 impresí na jednom baneri predajú za, ja neviem, 3 € a koľko stojí 1000 impresí v televízii. A nikto nerozmýšľal nad tým, že v televízii niekto vidí 15-sekundový spot a v rámci tých 1000 impresí, tých banerov, snáď ani polovica nebola načítaná na stránke, teda bola načítaná na stránke, ale nie na skrine. Hej, čiže absolútne porovnávanie hrušiek s jablkami. Potom prišlo obdobie, keď bol strašne veľký hype, že multiscreening. Že veď nikto nepozerá tú telku, lebo aj tak všetci majú v ruke ten mobilný telefón. Že na čo? Proste prečo by sme mali investovať do tej telky? My dneska vieme, že okrem aktívnej pozornosti existuje aj pasívna. A my už sme v tej dobe hovorili, že vlastne super, veď ten človek venuje pozornosť 2 rôznym touchpointom, hej, 2 rôznym, povedzme, messageom. A pasívna pozornosť, niekde ste sa tu dneska pýtali, tuším Štefana, na to, ako sa dá merať outdoor, no veľmi ťažko, ale ak to niekto zmeral, tak to zmerali tuším 2 roky dozadu v UK, tak vedzte, že vlastne ten dlhodobý prínos, to dlhodobé ROI outdooru je výrazne väčšie ako to krátkodobé a je to práve vďaka tej pasívnej pozornosti. No a potom sme často boli challengeovaní, že veď tie slovenské médiá, veď oni nemajú vôbec kvalitné inventory. Všetci to posudzovali preto, lebo Meta dodávala kliky a slovenské médiá už menej, ale nikto nerozmýšľal nad tým, že slovenské médiá nie sú performance médiá. No tak sme boli veľmi vďační za to, že tu vznikol taký akože movement ľudí, ktorí dneska už boli niekoľkokrát spomenutí a aj keď neboli spomenutí ako meno, tak sa veľmi často tu hovorili ich insighty. Prvým z nich je napríklad Les Binet, som jeho veľká fanúšička. S tou svojou terminológiou short versus long pomáha nám vidieť ďalej ako za len jeden kvartál. Nám v agentúrach pomáha popularizovať tému market mix modelingu, aby ste pochopili, kde je vaša baseline, čo sa stane, keď prestanete komunikovať, koľko budete predávať a ako sa to zmení, keď budete komunikovať menej a menej. Veľmi dôležitým a je samozrejme aj Byron Sharp. Tie jeho zistenia tu dneska boli povedané niekoľkokrát.
a s tým, že vlastne, aby značka rástla, potrebuje budovať tú penetráciu vďaka mentálnej a fyzickej dostupnosti. Pre nás a v podstate tých 10 rokov dozadu, keď s týmto prišiel, tak to bolo len potvrdenie toho, že značky potrebujú maximalizovať, čo voláme niečo ako technologický zásah, aby čo najviac ľudí o vás vedelo. Cca 5 rokov dozadu s takou prelomovou štúdiou o pozornosti prišla Karen Nelson Field, ktorá hovorí o tom, že od toho technického zásahu sa treba posunúť niekam ďalej, k takzvanému kvalitatívnemu zásahu. Takže máme tu zásah, taký ten klasický, ako ho poznáme, ako ešte stále dodávame, povedzme v nejakých mediaplánoch, čiže percento ľudí, ktoré ste zasiahli komunikáciou. Teraz je dôležité obohatiť ho ako keby o tú kvalitu toho zásahu. Hej? Máme tam rôznu platformu. Karen Nelson Field hovorí, že v podstate tá platforma samotná je tou základnou predispozíciou toho, akú pozornosť venujeme, teda spôsob, ako používame tú platformu, determinuje spôsob, akú attention získava. Čiže platformy, ktoré scrollujeme, majú výrazne inú attention ako platformy, kde si napríklad čítame článok alebo kde pozeráme video. Samozrejme, čím väčšia veľkosť formátu, televízna obrazovka napríklad, tak tým väčšia attention, umiestnenie vpravo, vľavo, hore, dole, v strede a samozrejme aj viewability, ale na druhej strane je to ako keby aj ten fit, ktorý súvisí s cielením. Pozor na cielenie, ktoré sú veľmi úzke. Dneska to tu už niekoľkokrát odznelo, ale aj kontext, v ktorom sa ten reklamný message nachádza a dáta, ktoré napríklad máte v rámci vášho CRM. A dostaneme niečo, čo sa volá attentive reach. Ten reach, keby sme to zobrali na percento populácie, je určite nižší ako ten technologický reach, ale impactovo je určite väčší. A čo sa teda zmenilo z pohľadu toho zásahu a toho attentive zásahu? V prvom rade ten zásah klasický sme merali cez nejaký device, cez nejaké people metre. Proste zrátal to za nás nejaký stroj. Často sú to v podstate deklaratívne dáta. Na tej strane attentive zásahu sa už bavíme, že tieto dáta sú obohatené o usera. Paťo bude hovoriť o eye trackingových štúdiách, face trackingových štúdiách, ktoré nám pomáhajú vlastne zmerať to, či človek naozaj venoval pozornosť tomu messageu. No a dôležitým zistením alebo uvedomením si, prečo sa toto všetko deje, že tie médiá pred 10 rokmi boli veľmi výrazne koncentrované, čiže my sme tak 10 rokov dozadu vedeli postaviť maximálny zásah na dvoch, povedzme, médiách. Dneska s tou veľkou fragmentáciou je o mnoho náročnejšie získať pozornosť tých užívateľov. Takže technický zásah platformy je naďalej dôležitejšie, ale to, ako je viditeľná tá reklama a najdôležitejšie, ako dlho jej venujem pozornosť, pretože ak nevenujeme reklame žiadnu pozornosť, tak je vlastne nulová pravdepodobnosť, že tá reklama bude fungovať. A pekne to zhrnul aj Mike Follett, čo je CEO Lumenu. S Lumenom spolupracujeme u nás v agentúre aj my. A vlastne popísal presne tú zázračnú formulu, ako to reálne je s tou pozornosťou na internete z tých tisícok dát, ktoré oni majú, že napríklad tisícov naservovaných impresí až 70% spĺňa ako keby tú kvalitatívnu časť toho, že môžu byť videné, len 30% z nich získava skutočnú pozornosť. Takže ak je tým nákupným modelom CPM, tak v podstate 70% vášho rozpočtu je wasted. Takže vráťme sa k tejto formule. Vlastne to, čo som už hovorila od začiatku, primárne tú pozornosť definuje tá platforma. Hej? Čiže ako keby je to ten channel first. Ale čo je extrémne dôležité, a tu to tak mrzí, že je tu napísané, že content second, lebo to nie je druhoradé, ale samotná tá pozornosť primárne vzniká tou platformou, ale veľmi dôležitá je kreativita, ktorá potom v kombinácii s tým formátom, s tou platformou vytvára ešte väčšiu attention. Čo to znamená pre vás? O tom to už bolo dneska povedané veľa a ja nie som vôbec na toto špecialista, čiže iba zopakujem múdre hlavy, že používať tie kreatívne prvky, ktoré sú schopné získať a udržať pozornosť užívateľov, či už sú to silný príbeh, emócie, zvrat, silné charaktery, melódia, cultural resonance, ale ak ste napríklad nejaký malý e-shop, tak tieto veci si jednoducho ako keby z pohľadu kreativity neviete dovoliť, neviete zabezpečiť, tak je tu niečo, čo Karen krásne volá a zopakujem aj jej nádherný prízvuk, ktorý ona má, je fit for format. Takže naozaj sústrediť sa na to, že každý ten
formát, každá tá platforma má nejakú svoju elasticitu, nejakú maximálnu hornú hranicu, ktorú potrebujete na to, aby ste upútali tú pozornosť. Hej? Čiže ak viem, že na Facebooku sú to povedzme 2 sekundy, tak sa snažte odkomunikovať toto posolstvo tak a nedávať tam napríklad video, ktorého hlavná pointa alebo základný message je niekde v 5. sekunde, aj keď je to video fantastické. No, dôležité je asi uvedomiť teda, s akým cieľom do toho merania idete. Aby som to mal zmerané. Super. Takže je to jedna z možností. Aby môj message nebol priradený konkurentovi. Je dokázané, že vlastne tie formáty s nižšou attention, ak tam komunikujete niečo, čo možno patrí tomu konkurentovi, tak môžu byť vlastne veľmi ľahko aj tomuto konkurentovi priradené a nie vám. Aby moje kampane ľudia skutočne vnímali, aby som správne odovzdal komplexný message, určite tam potrebujete viacej attention, aby bolo moje posolstvo správne odčítané, ešte viacej attention, aby som viac predával, to je dokázané, budete predávať viacej, aj keď zoberiete napríklad svoj salesový message a dáte ho, doprajete mu formáty s väčšou attention, tak budete predávať, ale asi len krátkodobo, to už Štefan hovoril, to sú zásadné zistenia tiež od Lesa Bineta, že v podstate tá salesová aktivácia je z dlhodobého pohľadu zlá a vplýva primárne na vaše profit ROI. No a aby som rástol, to je podľa mňa úplne ako keby to najdôležitejšie, ako tú attention chápať v kontexte toho všetkého. A čo brzdí ten samotný rast? Nie všetci si to chcú uvedomiť, alebo si aj uvedomujú, že väčšina tých vašich potenciálnych zákazníkov vlastne vôbec vás nechce nakúpiť v tejto chvíli, hej? Čiže vôbec nereaguje na nejaké tieto vaše reklamné posolstva. Poviem to na príklade mobilného telefónu, kde keď si chcete kúpiť mobilný telefón, tak ste ten in-market zákazník, ktorý chce nakúpiť cca, neviem, týždeň, mesiac od momentu, kedy si uvedomíte, že potrebujete telefón. A potom 2 roky ste out of market. Ten mobil jednoducho nepotrebujete. Znamená to, že už na vás netreba komunikovať. Nie, to nie je vôbec správna cesta. O tomto už tiež dneska hovorili mnohí z tých predošlých speakerov. Ale čo rast akceleruje, tak to je primárne pozornosť, ktorá je tým predpokladom mentálnej dostupnosti, tak presne ako ju zadefinoval Byron Sharp, že mentálna dostupnosť je to, čo pomáha tým značkám rásť. A je dôležité si teda uvedomiť, že čím viacej pozornosti venujú potenciálni zákazníci tomu reklamnému odkazu, tým je väčšia pravdepodobnosť, že sa to uchová v tej vašej pamäti alebo niečo, čo sa tomu odborne hovorí, pamäťové štruktúry. A potom, keď prídete do tej nákupnej situácie, tak tá mentálna dostupnosť vám pomôže si spojiť tento odkaz s tou správnou situáciou a doviesť vás k tomu správnemu nákupnému rozhodnutiu. No ale aká je realita tej pozornosti? Hej, že to, čo zmerali, a týmto veciam sa venujú aj mnohé iné spoločnosti v zahraničí, nielen Karen Elson Field, tak zmerali, že v podstate najväčšia pravdepodobnosť upútania pozornosti a uchovania pozornosti úplne legitímne sú to vlastne videoformáty, formáty na veľkých skrínoch, Connected TV, ktorá má ešte väčšiu pozornosť ako tá lineárna, lebo je tam ten parameter ako keby toho lepšieho cielenia. A na druhej strane, že čo akože úplne sú najhoršie formáty, sú Instagram, Facebook, z nejakej miery aj display, TikTok, LinkedIn a Pinterest. Teraz si akože poviete, že je to červené, že je to reálne zlé. Úprimne naozaj nie je dobré hodnotiť a teda rozdielovať tie médiá na zlé a dobré, lebo niekedy sa môže stať, že naozaj potrebujete povedať komplexný message a niekedy potrebujete len, ak už tento message ste odovzdali, tak v nejakej tej nákupnej situácii sa spojiť. Takže určite toto nie je správna cesta, že teraz sme zmerali, že high attention media sú všetky videoformáty a budeme všetci komunikovať video. To určite nie. Tá správna cesta, veľmi pekne to teraz popísal v poslednom reporte Work. Ja vám ho všetkým odporúčam. Je to taká akože hutná 100-slajdová prezentácia, ale tak aj nám hovorili celkom z duše, aj si tak ripli do tých Facebookov aj Google, lebo niekedy treba. Čiže čo je tá správna cesta? Správna cesta je v podstate využívať oboje. Mali sme tu prednedávnom také pnutie, že tí, čo boli zastancami brand buildingu, tak nechceli performance a opačne. Potom sa prišlo na to, že potrebujete oboje, že treba aj performance plus brand building a teraz je ten efekt a tá posledná aktuálna rovnica taká, že je tam multiplikačný efekt. Brand building multiplikuje performance a opačne. A správna teda cesta, keď sa bavíme o attention, je na tých out of market ľudí, ktorí vás momentálne nechcú nakúpiť, využívať tú silu tých high attention médií, budovať tie pamäťové štruktúry,
Čiže dodať im message komplexný, akýkoľvek, ktorý chcete o vašej značke povedať práve prostredníctvom týchto médií, aby potom to už v rámci tých low attention médií doťukli pomocou krátkych asociácií, dvojslovných, alebo akéhokoľvek messageu, ktorý tam v podstate použijete už priamo, keď je ten človek in market, aby to doťukli tie low attention médiá. Je dôležité si uvedomiť ešte, a dneska to tu neodznelo podľa mňa, lebo hovoríme, že sme na konferencii o efektívnom marketingu, aj uvedomiť si, aký je rozdiel medzi slovom effective a efficient v angličtine. Effective je to, čo dodáva skutočný efekt. Niečo, čo dodáva pridanú hodnotu. A to je presne úloha tých high attention médií. Efficient sú väčšinou rozhodnutia, keď príde marketingový riaditeľ, treba zosekať budget, tak prvé bereme z brand buildingu. To je v podstate niečo, poďme urobiť niečo, čo nás nebude bolieť. Čiže toto si treba uvedomiť, ale zároveň aj s týmito dvomi vecami pracovať. A my vám teraz ukážeme, ako s týmto robíme u nás v Zenite. A ja tu mám ešte takýto pekný slajd, že vám na tej správnej ceste držíme palčeky. Dobre, ďakujem, Lenka. Keď budem hovoriť o tom, ako pracujeme s attention my v Zenite, tak primárne myslím digital, pretože digital je taká vstupná brána, ktorá nám umožňuje možno využívať nejaké technológie rýchlejšie ako v tých iných tradičných médiách a zároveň je pomerne v aktuálnych možnostiach a technologických nejakých limitácií je pomerne náročné naozaj riešiť attention dnes na kampaňovej báze aj v tom offline. Keď sa pozrieme historicky na to, že ako vyzeral ten brand buildingový funnel v tom digitále, tak na jednej strane mám reach, áno, máme tu nejakého Byrona Sharpa, ktorý hovorí, že musíme maximalizovať zásah, ideálne zasiahnuť všetkých potenciálnych kupujúcich, máme tam nejaký počet impresí, nejakú priemernú frekvenciu. Na strane druhej si niektoré, ale nie všetky značky na kampaňovej báze riešia nejaké brandové trackingové štúdie. To znamená, že či si pamätajú moju reklamu, či poznajú moju značku, môj produkt a tak ďalej. A taký jediný kvalitatívny parameter v tom digitále bola dlho metrika viewability, ktorá vlastne hovorí o tom, že či moja reklama vôbec mala možnosť byť videná, nie či bola videná. Hej. Tie IAB štandardy pre viewability sú také, že tá reklama, ak je banerová, tak sa vo vašom skrine mala nachádzať minimálne polovica tej reklamy, čiže polovica tých pixelov, po dobu aspoň 1 sekundy. A v prípade videa to bolo, že po dobu aspoň 2 sekúnd. Čo je ale ako keby dosť dôležité povedať, je, že toto je naozaj iba technické zmeranie toho, či tá reklama mohla byť videná užívateľom. A máme také dva príklady. Jeden príklad je značka Lidl, ich banner, ktorý je, dajme tomu, že o mnoho väčší, je to nejaký interscroller a vidíme, že my sme si to posolstvo odčítali, my vidíme, aký je to brand, bolo to vlastne odovzdané, ale nebol splnený parameter toho, že to musí byť aspoň polovica toho formátu na skrine. Takže tento banner by bol posúdený ako nie viewable. Na druhej strane máme tu nejaký web aktuality, nejaký screen. Opäť možno zdvihnite ruky, ktorí ste si všimli, že aký brand tam inzeroval. Super, bol to Aerim. Opäť, odovzdalo mi to nejaký message, videl som ten brand, hej, podvedome si ho možno budem pamätať, ale tuto zase nebol splnený parameter jednej sekundy. To znamená, že ani jeden z týchto formátov by nebol viewable, ale na druhej strane nejaký message odovzdal, mohli upútať moju pozornosť. Na druhej strane môžu byť formáty, ktoré sú viewable, ale ktoré sú tak malé, alebo nachádzajú sa v skríne, kde je naozaj že mnoho konkurenčných banerov, kde v podstate ten užívateľ si nemá šancu všimnúť ten formát. To znamená, že v tom brandovom funneli nám vznikla pomerne zásadná priepas medzi tým, že užívateľia mohli vidieť moju reklamu a užívateľia si tú moju reklamu pamätajú. A práve tento gap zaplatá metrika attention, ktorá už dnes je v digitále dostupná. S tou attention každý v podstate pracuje nejako ináč. Je mnoho providerov, nie každý spája tieto všetky veci, ale taká bežná prax je, že do tej attention metriky, keďže to je v podstate nie úplne jednoduchá metrika ako kliky alebo impresie, je to naozaj že nejaká komplexná mena, ktorá spája jednak viewability, čiže či moja reklama mohla byť viditeľná, jednak interakciu, či užívateľ nejako engageoval s mojou reklamou, alebo napríklad, ak som na Facebooku, scrollujem si feedom a pri tej reklame, ktorú mi inzerent odservuje, či ja spomalím alebo zrýchlim. Ak spomalím, tak som si asi všimol tú reklamu. Spadá do tej attention takisto kontext, to znamená, že
aký veľký formát ja mám samozrejme, koľko ten formát, dajme tomu, zaberá z toho screenu, hej, či je to štvrtina, tretina, desatina, aký je ad clutter, to znamená, že koľko konkurentov naraz na jednom screene sa nachádza. Je jasné, že ak ja na jednom desktopovom screene budem mať naraz na jednom webe 5 rôznych reklám, tak je o mnoho menšia šanca, že si jednu z nich všimnem, ako keď tam je iba jedna reklama. No a takí tí najpokročilejší hráči toto všetko ešte obohacujú o eye trackingové štúdie, kde reálne majú nejaký panel, ktorí majú špeciálne okuliare a sledujú vlastne, že na aké formáty, či už v digitále alebo v iných médiách sa užívateľia pozerali. A to je práve ten možno user-centric rozmer, ktorý spomínala aj Lenka. Prečo sa attention my v Zenite venujeme? Jeden z tých hlavných dôvodov je, že existuje mnoho štúdií, toto je štúdia, ktorú realizoval Publicis a Adelaide, že formáty s vyššou attention majú vplyv na brandové atribúty. Čiže čím vyššia attention, logicky, tým lepšie brandové parametre. Zároveň čím dlhšia attention, čiže čím viac pozornosti, viac sekúnd pozornosti nejaký formát dosiahne, tým je to lepší dopad na brand a nielen na brand, ale aj na zvažovanie a nákupný zámer. Hej? Takže vidíme, že tá attention nepomáha len tým brandovým parametrom, ale pomáha celému tomu funnelu. My v Zenite sa tejto metrike venujeme už pomerne dlho. Na slovenskom trhu také základné možnosti, ako si attention viete merať, sú jednak Lumen, alebo ďalší partneri ako Amplified Intelligence alebo Adelaide. Sú to reálne treťostranné nástroje, ktoré si vy v úvodzovkách napojíte na kampaň a ktorými to viete domeriavať. Alebo taká najjednoduchšia cesta sú tu aj nejakí lokálni hráči, lokálne nákupné systémy ako eTarget alebo Teads, ktorí majú priamo v sebe v svojich reklamných systémoch integrovanú možnosť merať attention. No a my sme práve išli cestou jednak tých dvoch, ale Lumenom, ktorý práve za nás je také, že najpokročilejšie meranie attention, pretože nevyhodnocuje len attention percentuálny, to znamená, že koľko percent mojich impresí bolo reálne videných daným užívateľom, ale aký je nejaký priemerný čas toho, ako sa užívateľia na moje reklamy pozerali, alebo teda koľko sekúnd pozornosti som ja dokázal z mojej kampane vygenerovať na 1000 impresí. No a last but not least, taká tá úplne najultimatívnejšia metrika pre nás je ACPM, v preklade koľko mňa stojí 1000 sekúnd pozornosti na Facebooku, na Google, na YouTube, na slovenských weboch, programatiku a tak ďalej. Pretože práve cez tú cenovú metriku si my vieme veľmi ľahko porovnať Walled Gardens, Google, YouTube, slovenské weby a tak ďalej. No a na čo sme teda v tom Zenite prišli, keď sme už toľko kampaní odmerali, tak nemám tu úplne že konkrétne dáta, mám tu skôr nejaké zistenia, ktoré ale môžu byť pomerne prekvapivé. Jedno z takých základných zistení bolo, že lacnejšie nerovná sa efektívnejšie. To znamená, že naozaj veľakrát sa pozerám na CPM-ku, keď niečo má vysokú CPM-ku, povieme si, že nie, to je drahé. Nám sa ukazovalo, že veľmi často rich media formáty, ktoré mali tú CPM-ku vyššiu, tak boli z pohľadu ceny za pozornosť efektívnejšie ako nejaké menšie formáty. A čo bolo možno ešte prekvapivejšie, a teraz si nechcem kopnúť do tej mety, ale toto nám reálne vyšlo, že aj tie slovenské weby, my sme hlavne merali teda brandingy, interscrollery a také, že väčšie formáty, tak z pohľadu ACPM boli častokrát výkonnejšie ako práve formáty Facebooku, Instagramu a naozaj zbehli sme mnoho kampaní v rôznych formátoch v rámci Facebooku a Instagramu. A je to práve preto, že tí užívateľia sociálnych sietí tak šialene rýchlo tým feedom scrollujú, že reálne, kým tú pozornosť nejakú kritickú nazbierajú, tak potrebujem vygenerovať veľmi veľa impresí reklamných bannerov alebo videí. Čo sa ukázalo takisto je to, že vlastne nám sa videá, hoci sú spravidla niekedy aj násobne drahšie ako bannerové formáty, tak tie videoformáty mali nižšiu cenu za pozornosť o 30% v tých našich testoch. No a taký náš úplný víťaz z toho celého nášho testovania, ktorý sa opakoval vo viacerých kampaniách, bolo práve programatické video, ktoré viete optimalizovať na rôzne veci, aj na viewability, a v ktorom sme my kombinovali nákup cez DVčko v YouTube a takisto private dealy na top slovenských weboch a toto dosahovalo u nás najnižšiu cenu za pozornosť. No a možno úplne na záver porovnávali sme aj devicey, ak to niekoho zaujíma, jednoznačne najvyššiu alebo najefektívnejšiu cenu za pozornosť mali Connected TVs a takisto tablety, čo bolo prekvapivé, ale na druhej strane treba sa na to pozrieť triezvo, pretože
ten priestor na tabletoch a CTVs je stále ako keby že veľmi minoritný. Takže aj keby sme chceli zbehnúť nejaké veľké kampane, tak aj tak nám gro tých impresí odbehne na mobiloch a desktopoch. No a za nás teda posledný slajd, že čo ďalej. My pokračujeme v zbieraní benchmarkov, prispôsobujeme planning naozaj tomu, že nevyberáme formáty s nízkou CPM, ale s tým, že ktorý formát dosiahne najnižšiu cenu za pozornosť, ak je našim cieľom budovať brand building. V Čechách Median s niektorými agentúrami a inzerentmi spravil napríklad už test, kde sa snažia reálne domeriavať nejaký offline, to znamená, že naozaj nejaký panel, myslím, že 90 niečo ľudí dostali okuliare, niekoľko dní boli monitorovaní a naozaj skúmali, že do akej miery sa užívateľia pozerajú, alebo ľudia pozerajú na reklamu v telke, v printoch, na billboardy a tak ďalej. Malo to svoje limitácie, s ktorými možno predtým nepočítali, ale za mňa toto je možno cesta, ako sa naozaj dostať na nejakú jednu menu, ktorú dokážete porovnať across rôzne mediatypy, hej? Lebo vieme, že jedna impresia v digitále nerovná sa jedno zobrazenie televízneho spotu v telke, to sa nerovná jeden pohľad na billboard. Takže našou snahou práve cez tú attention bude dostávať sa akoby na jednu menu, aby sme naozaj vedeli porovnať hrušky s hruškami a jablka s jablkami.